Kolegovia, dobrý deň prajem všetkým, dobrý večer. Takže pokračujeme. My sa tiež teraz pustíme do vašich otázok. Takže začneme i hneď. Prvá otázka. Ako už veľmi správne povedal kolega, nie je pre mňa prekvapením, že sa dnes všetky otázky týkajú nášho smeru Gemsoft a akcií triedy C. Takže poďme ďalej a odpovedajme na vaše otázky. Prvá otázka. Odhalte obsah licencií, ktoré plánujeme ponúkať. Aká je ich atraktivita pre kúpu? No, dobrá otázka, ale skôr správna otázka, ktorá môže stať za to pre tých, ktorí sa s tým ešte nestretli. A chcel by som poprosiť našich moderátorov, aby teraz vložili odkaz na vystúpenie, ktoré mal Viktor Stepanov a Michael Jordan, naši investiční riaditelia, s objasnením práve tejto otázky. Ja som si od nich tu vzal pár snímkov, ktoré sú pre väčšinu publika veľmi zrozumiteľné. Na príklade 1C, 1C je samozrejme obrovská softverová spoločnosť, ktorá vytvorila program na vedenie účtovníctva. A to v rôznych verziách. Pre podniky, pre sklady, pre lekárne, pre veľké podniky, pre gigantické podniky a tak ďalej. A aby nemuseli podniky takýto program od nuly vyvíjať, je možné kúpiť si licenciu. Ale tu sa začínajú detaily. Áno, licencia závisí od počtu pracovných miest. Ak máte 3 účtovníkov, je to dobrá platba. Ak sa objaví 4. účtovník, je to už iná platba. Ak ho potrebuje nainštalovať na vlastný software, je to ďalšia platba. A táto platba je spravidla ročná. A ak je k dispozícii nový release tejto licenzie a používateľ, ktorý ho chce aktualizovať, tak to je vlastne ďalšia platba. To je jasný príklad, ako sa kupuje licenzia na software. Existuje pojem SaaS soft, teda software ako služba, kedy sa predáva hotový softwarový produkt a používateľ ho môže používať, ale nemá prístup k samotnému kódu. To isté sa dá povedať aj o našej aplikácie. A o tom vám ešte poviem. Chcel som uviesť ešte jeden príklad z poistenia, tiež veľmi jasný. Poistné softverové zabezpečenie je veľmi drahé a spravidla sa kupuje, alebo skôr berie sa naň licencia od špecializovaných firiem, ktoré ho vyvíjajú a licenzujú ho u dozorných orgánov na trhu s poistnými licenciami. Tento trh je prísne regulovaný. A tu je to isté. Spoločnosť si kúpi licenciu, platba sa uskutočňuje buď za každého používateľa, alebo na základe objemu spracovávaných dát, v závislosti od modulu, ktorý si zákazník vyberie. A spravidla ide o dlhoročnú históriu a každý rok sa tieto licencie platia. Po prvé, dochádza k platbe, po druhé, pri raste objemu licencie dochádza k novej platbe a tak ďalej a tak ďalej. A ešte jeden dobrý príklad je platobný terminál, o ktorom ste už asi všetci počuli. Ten terminál, často znie ako Bloomberg, napríklad tam, kde sa obchodné informácie vydávajú na základe toho, na základe čoho vznikajú obchodné signály. To je tiež veľmi drahé, stojí to desiatky tisíc dolárov, ale je to tiež licencia, ktorá vám dáva prístup k informáciám, ktoré sú v tomto termináli. Takže licencia je to tento tzv. White label. A prečo sa vlastne nazýva white label? Pretože používateľ môže povedať, nepotrebujem vaše logo, nakreslite mi psíkov, lištičky, neviem, králiky. To bude môj maskot. Alebo naopak, urobte všetko striktne, mám tu obchodnú korporáciu. Na čo sú mi červené farby? Urobte mi modré, zelené alebo hnedé. To znamená, že môže spustiť našu licenciu pod svojou vlastnou značkou bez nutnosti vývoja platformy. A zároveň aj s jedinečným brandom, s jedinečným logom v požadovanom objeme, pretože máme aj samostatný modul. Takže príslušná spoločnosť, korporácia alebo štát môže využívať túto licenciu. Dúfam, že som týmto zodpovedal na otázku, čo je to licencia. Ale pre hlbšie pochopenie tejto témy tu je odkaz. Prosím, pozrite si túto hodinovú konferenciu. Potom budete môcť byť odborníkom a ľahko všetko vysvetliť. A teraz ďalšia otázka. Opäť z tých, ktoré mal Valerij Nikolajevič. Je samozrejme nespravodlivé, že dividendy dostávajú iba akcie triedy C. Keby dividendy dostali všetci, mohli by sme za tieto peniaze kúpiť si ešte viac akcií. Prečo ich nemožno rozdeliť medzi všetky kategórie? Takže poďme sa k tejto otázke ešte raz vrátiť. Čo je vlastne toto smerovanie?
Už som vám hovoril, že keď sme začali cestovať po krajinách Blízkeho východu, arabských krajinách Blízkeho východu, ponúkali sme našu aplikáciu s celkom dobrým úspechom, myslím si. Pretože už po pomerne krátkom čase sme našli kupca, ktorý bol ochotný zaplatiť nám sumu. Pravda, táto suma nás s vami neuspokojila. Ale počas tejto cesty sme pochopili, že existujú malé firmy, ktoré nepotrebujú celú aplikáciu so všetkými jej používateľmi. Nepotrebujú naše iné veci. Potrebujú konkrétne riešenie pre konkrétnu firmu. Existujú firmy s tisíckami, desiatkami tisíc zamestnancov. A je tu aj štát. Preto sme prišli s myšlienkou vytvoriť toto nové smerovanie, ktoré sme nazvali Jamsoft, zamerané na predaj licencií. Mimochodom, venujte pozornosť, v najbližšom čase budeme čoraz častejšie používať tieto termíny. B2C, B2B a B2G. B2C to je Business to Customer, teda obchod pre spotrebiteľa. To je náš hlavný produkt Gemspace Super App. Prečo? Pretože je to produkt, ktorý ako firma ponúkame konečným klientom alebo používateľom, ako ich nazývame, alebo predplatiteľom. V smere Gemsoft pracujeme ako B2B, teda Business to Business. To znamená, že ponúkame konkrétnej firme od našej firmy kúpu našej aplikácie a jej následné použitie pre svoje vlastné účely. Alebo B2G, Business to Government. Toto je smer predaja licencií štátu. Štát je tiež pomerne veľký aparát, ktorý si musí vymieňať informácie, kanály musia byť šifrované a tak ďalej. To znamená, že aj tento smer existuje a my sme sa s ním stretli a záujem oň je. Takže, k čomu vlastne smerujem? Vznik tohto smeru má v skutočnosti mimoriadny prínos, a to aj pre tých investorov, ktorí z nejakého pochopiteľného dôvodu nemôžu kúpiť akcie triedy C. Prečo? Napriek tomu, samozrejme, nemožno poprieť, že toto riešenie v podobe odsúdenia aplikácií je založené na tom, čo sme urobili. Ale pozrite sa, 50% výplat ide na dividendy. Áno? Ale 50% výplat ide na vývoj a propagáciu hlavného produktu. A to je to, čo naši investori s úpenlivosťou prosia a chcú. Kedy to konečne predáte? A my hovoríme, že obrad nie je dostatočný na to, aby sme ďalej zvýšili počet vývojárov, marketérov a tak ďalej. Oni hovoria, už nemôžeme viac, ale všetko sme priniesli vám. Všetkých sme priniesli vám, susedov, známych, poďme s tým už konečne. Takže toto dodatočné financovanie nám veľmi pomôže, aby naši hlavní investori konečne dostali svoje peniaze vo forme akcionárskeho výnosu. Ale pozrite sa, tu je ešte jedna výhoda. A ďalšou výhodou sú overené technologické riešenia v Gemstore. Vďaka práci s desiatkami a stovkami firiem, a som si istý, že to budú desiatky a stovky firiem, ktoré budú kupovať licencie, sa stretneme s požiadavkami, ktoré povedú k lepšiemu samostatnému Gemspace Super App. Toho urobí drahší a pridá novú funkcionalitu. Napríklad, keď sme začali cestovať po našom potenciálnom regióne, jednom z najbohatších regiónov po arabskom regióne, jednou z prvých otázok, ktoré nám kladli, bolo: máte kalendár na to, aby ste si vopred plánovali stretnutia a rôzne aktivity? Aby napríklad učitelia mohli vopred plánovať hodiny so svojimi žiakmi a tak ďalej. Pochopili sme, že to musíme urobiť a teraz to začíname robiť. To pravda, že táto funkcionalita, ktorá sa zrodí v tomto smere Gemsoft, posilní naše hlavné smerovanie Gemspace Super App, urobí ho drahším a prinesie imidžové výhody. Mnohí z vás ste asi videli tú fotografiu, ktorú sme zverejnili v marci o tom, že sme uzavreli dohodu s katarskou spoločnosťou Sivo. Ale boli tam aj princovia, Valeri Nikolajovič tam bol ako generálny riaditeľ spoločnosti. A ako som už hovoril, že bol tam aj riaditeľ tejto katarskej spoločnosti Sivo a boli tam aj dvaja miestni princovia. A kým sme túto fotografiu zverejnili, už sme získali prístup a otvorili dvere k vyšším kupujúcim. Takže imidžových výhod pre hlavnú aplikáciu bude naozaj veľa. Prečo teda hovoríme, že nemôžeme jednoducho rozdeliť všetko? Pretože v skutočnosti sme mali dva varianty riešenia aktuálnej finančnej situácie. Mohli by sme každý mesiac odštípnuť 51% a postupne budovať toto smerovanie 2, 3, 4 roky, alebo sa napnúť, premyslieť tento finančný nástroj, spustiť ho a vytvoriť toto smerovanie za 1 až 2 mesiace.
A toto nové smerovanie, viete, si od nás vyžiadalo, aby sme vytvorili oddelenie strategického riaditeľa, kde je už riaditeľ a má 4 zamestnancov. A ten riaditeľ hľadá aj nových vývojárov, dizajnerov, posilňuje marketingový tím, financuje služobné cesty a výstavy. To znamená, že ide o veľký objem financovania, veľké množstvo nových zamestnancov. Ja som spočítal, že v najbližšej dobe príjmeme 10 ľudí a minimálnych ďalších 10 bude treba prijať. Vzhľadom na to, že v Minskej kancelárii momentálne pracuje 40 ľudí na pracovných miestach, si viete predstaviť, že aby sme toto smerovanie spustili, potrebujeme tam mať ďalších 20 ľudí. Je pochopiteľné, že toto financovanie potrebujeme a že sme sa obratili na investorov, aby zaplatili dodatočné peniaze na rýchle spustenie tohto smeru. Je pochopiteľné, že ak ho financujú, mali by z neho mať aj príjem. Takže, preto to hovorím. V skutočnosti som už to hovoril 2 mesiace, od 10. júna, keď sme sa stretli na moskovskej akcii. Teraz sa ospravedlňujem, prejdem späť k otázkam, pretože som neodpovedal na všetky otázky. Tretia otázka. Stále sa nemôžem zbaviť pocitu, že predaj akcií triedy C je nespravodlivý. Je nás veľa malých investorov, jednotlivcov, ktorí sme si akcie kupovali pravidelne. Očakávali sme, že z akcií Gem Market, ktoré si kúpime, budú dividendy. Je fajn, že ak sa nám podarí nájsť niekoho, kto kúpi Invest, získame akcie triedy C, ale nie každý má také zručnosti. Keby bolo možné kúpiť si akcie triedy C z balíčka BIS, napríklad na krátke obdobie, určite by sa už vypredali aj my, tí malí, s ktorými sme začali projekt. A aby sme sa necítili ukrivdení. Takže, ja som vám ohľadom urazenia povedal, že práve robíme všetko preto, aby boli malí investori konečne šťastní, pretože urychlujeme vývoj hlavného projektu. A aj keď to bolo technicky náročné, dali sme možnosť tzv. Malým investorom, ako sa sami nazývate, teda investorom kupujúcim malé balíčky, postupne sa dostať na úroveň investora a získať akcie triedy C. Táto ponuka je dnes k dispozícii v obchodnom centre. Ak ste s tým začali v júni, môžete to dokončiť v júli. Predložili sme túto ponuku do 29. júla, takže vám dávame všetky karty do rúk. Máme ešte 3 otázky, 4, ale sú krátke, pretože si vyžadujú jednoznačnú odpoveď. Takže na ne rýchlo odpoviem. Takže prvá otázka. Budú sa vyplácať dividendy za akcie C predané teraz na všetky budúco predané licenzie Gemsoft? Áno, to by bolo nesprávne sformulované po rusky, preklad je trošku kostrbatý. Takže áno, odpoveď je áno pre všetky licencie. Druhá otázka. Budú sa dividendy z akcií C predaných teraz vyplácať zo všetkých budúcich licencií Gemsoft, predaných každý druhý nasledujúci rok počas trvania predanej licencie? Tu už je trošku ťažšie odpovedať. Prečo? Pretože licenčné zmluvy sa zvyčajne uzatvárajú s ročnou platbou a zvyčajne je prvý rok platba vysoká, druhý, tretí, štvrtý a piaty rok už menšie a menšie platby, pretože hlavná licencia je zakúpená a ide o obnovenie licencie, kde je platba vždy nižšia. Ale niekedy sa platba stanovuje buď v závislosti od objemu, napríklad od objemu trafiku. Mali sme takéto rokovania s jednou spoločnosťou, aby sme platili za každého používateľa, alebo pevnou platbou, ale rozdelenou na štvrť roky alebo raz za 6 mesiacov. Takže tu je ťažké povedať, ale na tom nezáleží. Dividendy sa budú vyplácať zo všetkých licenčných poplatkov. Takže tretia otázka. Budú sa vyplácať dividendy z akcií C predaných teraz zo všetkých budúcich licencií Gemsoft predaných až po dokončení konečného predaja Gemspace? Áno, pretože ako ste videli, toto smerovanie vyčlenujeme do samostatného smerovania Spaceu. Bude mať samostatnú sekciu v našom fonde a samostatnú právnu štruktúru. A posledná otázka. Je možné spomaliť rast ceny triedy akcií C do 26. júla? Veľmi by som si to chcel kúpiť, ale nie je to možné od 16. júla. Áno, nezastavili sme to, ale trochu sme to spomalili, o tom vám neskôr poviem viacej. Takže na všetko sme vám zodpovedali. Takže poďme ďalej. Máme lídrov týždňa, ale nemám veľmi dobrý obrázok, chcel som vám ho ukázať. A ešte pár noviniek. Pozrite sa,
Sergej Zavgorodní, jeden z našich najskúsenejších a najdlhoročnejších investorov, nechcem používať slovo starý, ale investoval dlho, si z vlastnej iniciatívy objednal u kováčov štítoch a QR kód. Jeho dielňa dodáva výrobky po celej Ruskej federácii. Prvá várka 700 súprav odišla do Moskvy pred týždňom. To je úžasná vynaliezavosť. Ďakujeme, Alexander, ďakujeme, Sergej. Veľmi si nás potešili. Ešte jednu veľmi zaujímavú novinku som dnes dostal. Nestihol som ju zahrnúť do slajdov, ale je krátka. Dnes sme získali investorov z Mexika, kde sme ich predtým nemali, a z Aliašky. Aliaška je jeden zo štátov USA, ale ak si predstavíte geografiu, je to celkom pekné. Takže sme pridali ešte jednu krajinu do počtu našich investorov a ďalší štát, Spojené štáty americké, do zoznamu našich investorov. Inak, sme mali dobrý a aktívny týždeň. Vidíte podľa počtu vlajočiek na mape s počtom investorov, ktorí zarobili aspoň 1000 eur, pre mnoho je to sen, takýchto máme 135 z 50 krajín. Viacej ako 10 000, viac ako z 5 krajín. A jeden z našich aktívnych investorov, alebo fundraiser, ako my ich nazývame, zarobil až 43 800 eur. Gratulujeme. Takže, ďalšia novinková konferencia je naplánovaná na budúci týždeň, potom prezentácia, to už poznáte. Ideme podľa tohto harmonogramu propagácie. Propagačný balíček Superpack, ktorý veľmi dobre poznáte, pretože beží od 2. apríla a bol predložený až do 29. júla, a bonusový balíček akcií, ktorý tiež funguje od 2. apríla a je predložený do 29. júla, teda na nasledujúce 2 týždne. A čo sa týka Gemsoftu, je to financovanie spustenia Gemsoftu. Tu na tomto slajde je všetko jasné. Je to všeobecný popis projektu. 500 000 akcií. A dobrá správa pre investorov, ktorí sa nazývajú malí, tí investori, ktorí si od 1. júla kúpili nejaké balíčky, ale nemali dosť na invest balíček, teraz v obchodnom centre vidia, koľko im chýba, aby mali invest balíček, a v tomto balíčku sa objaví počet akcií triedy C, rovnaký ako počet akcií triedy A. To znamená 54. Ak to urobia, dostanú tieto akcie triedy C a táto lehota bola predložená do 29. júla. Myslím si, že je to veľmi, veľmi pozitívna správa. Ceny sme chceli od 16. júla zvýšiť o 10%, ako sme slúbili, ale rozhodli sme sa, že v druhej fáze budeme postupovať pomalšie. Je to preto, že sme dostali také presvedčivé žiadosti. Zajtra do 12. moskovského času sa cena balíčkov zvýši o ďalších 5%, takže ak invest balíček zdražel o 10%, bude drahší o 15%. A samozrejme, Superpack, Megapack, Gigapack a malé balíčky, všetko je uvedené na tomto slajde, tiež zdražejú. Ale nie je tak moc ako pôvodné. Takže využite túto príležitosť, menej ako polovica akcií, ako sme už povedali, zostala. Takže, ceny sú uvedené pred vami, kolegovia. Chcel by som vás ešte raz upozorniť, že dividendový program, ktorý sme spustili, pretože už sa naplno rozbiehajú práce zamestnancov, od neho očakávame veľmi vysokú návratnosť. Očakávame predaj aspoň desiatok, ak nie desiatok a desiatok licencií. Takže bola otázka, či máte jednu licenciu alebo možno aj dve. Na obzore máme v skutočnosti jednu licenciu. No, ako to v biznise býva, máme záväzné zmluvy, ale samozrejme samotná zmluva zatiaľ nie je podpísaná, ale plánujeme, že sa to uskutoční už túto jeseň. Ale robíme to najdôležitejšie. Chytili sme vlnu, videli sme záujem, pochopili sme, že to dokážeme, a teraz v podstate nepracujeme na jednej licencii, ale spúšťame celý mechanizmus na predaj desiatok a stoviek licencií. To je to, čo robíme. To je ako Natália Borisovna rada používa toto prirovnanie. Mali ste jednu kravu, teraz máte dve kravy. Je to pre nás lepšie alebo horšie? Áno, seno, potrebujeme viacej. Prepačte, ale výsledok je tiež vyšší. Takže opakujem, počet akcií triedy C nad 500 sa zvyšovať nebude. Výnosnosť bude a bude na 100%, pretože ju cítime. Vieme, že ona skutočne prináša príjem, a by sme sa nepustili do takýchto, povedzme, ambicióznych plánov pre plahov našej hlavnej časti nášho projektu GemSpace. Takže,
Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Prajem vám všetkým veľa úspechov, dobrej nálady a zdravia a dovidenia na najbližšom stretnutí.